A ja viem, pán primátor, že túto myšlienku alebo o túto službu ste sa aj prištili vy, bola to taká, ako keby povedal by som vaše dieťa, vy ste s tým prišli, s týmto nápadom, tak mňa zaujíma, že čo na to hovoríte teraz po 2 rokoch, keď už táto služba... Dnes to máme už aj reálne pomerané a vieme na novom mieste, a dnes 90% obyvateľov mesta Prešov podľa posledného spoločenia, ktorý aj z diskusí s obyvateľmi za tie 2 roky sme identifikovali jednu dôležitú... Aj pani hľadala, nie? No jasné, tiež neviem nájsť. Aha, tu má do pani, aha. No, to som si nevšimla. Ani ja. Улицы там, что видел у нас много, которые там. Донатор может быть. Донатор может быть. Začína a tu je taká napad, keď je bola. A toto, čo tam rozbité sklo predné? To havária bola, to na letisku. Tam. Ja aj vtedy, čo bolo to Nie, to predtým ešte. Ide preč. No tak ideme ďalej. Ešte máš to. Dôležité, aby ste zozbierali všetky tieto pečiatky, iba v takom prípade sa môžete zúčastniť tomboly zhruba o 15 minút o 23 hodnotných cien.
Cenu, ktorú ak sa nemýlim, je vysávač. Ideme sa na to pozrieť. Áno, je to vysávač Aero Plus od spoločnosti Solution. Ja už tu mám ten lístok toho šťastného výhercu. Keď skončí DODčko, dnes doma budete vysávať, upratovať celý byt, budete mať vyluxované ako nikdy predtým. A je to zelený lístok s číslom 24. Ak má niekto zelený lístok s číslom 24, práve ste vyhrali prvú cenu v tombole. Vysávač, môžete vysávať celý víkend, byt alebo dom, ale najprv musíte si túto cenu vyzdvihnúť. Takže zelený lístok číslo 24. Ak máte zelený lístok s číslom 24, tak ste práve získali hlavnú cenu, prvú cenu našej tomboly. Hoci budeme musieť možno vlastnými rukami udržať stánky, takže neváhajte, navštívte naše stanovištia, prípadne sa poďte občerstviť do našej relax zóny.